Čaute ľudia, dneska budeme ochutnávať takéto krúmky z brejkomatu a prejdeme si aj budisko na konci videa. Takže môžeme začať. Tak toto otvoríme. Tak. Vysypalo sa nám pár. Už to máme otvorené. Ochutnáme najprv takúto bielu. Takých 7 z 10. Potom ešte ochutnáme takúto zelenú. Mala by to byť žuvačková príchuť. Potom ochutnáme takúto rúžovú, to by mala byť malinová. Táto je 10 z 10. Zabudol som ešte povedať bodík zelenej, tá je 9 z 10. Žltá, to neviem aká je. Asi citronová, 8 z 10. Ak si pamätáte, moje minulé videá, kde som točil hru Bounce Merch, tak ak ste ich nevideli, tak sa pozrite na ne. Dajte like aj odber. Ešte si dáme jednu zelenú. Tak toto vyzerá. Tuto je to budisko, čo som na začiatku videa vravel. No. A ideme si prejsť budisko. Ale dáme si ešte pár chuniek. Najlepšia je tá rúžová. Prejdeme ešte budisko, čo tu máme. Budisko sme prešli, ale nejak tá farba není vidieť. Takže si pár dáme. Guličky vážia 20 gramov. A tu sú nakreslené na obale. Ak si ich chcete kúpiť, nenájdete ich v obchode, nájdete ich iba v brejkomatoch. Možno niekedy v budúcnosti budú aj v obchode. Inak, ak ste si všimli, na obále je aj taký smajlik, keď som to ukazoval.
Tak vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čaute.